Bratislava, hlavné mesto Slovenskej republiky, sa rozkladá na ploche 36 700 hektárov. Zaraďuje sa medzi najmladšie hlavné mestá Európy s populáciou takmer 500 000 obyvateľov. Mnohé jej pamiatky, ktoré dokumentujú časť histórie, nájdeme práve v Starom meste. Ide o turistami najnavštevovanejšiu časť Bratislavy. Okrem historických pamiatok tu nájdeme aj mnoho reštauračných zariadení, galérií, veľvyslanectiev, konzulátov, štátnych úradov a inštitúcií. Unikátnym je Bratislavský hrad so 4 vežami týčiaci sa nad Dunajom. Prvá písomná zmienka o ňom pochádza z roku 907. Za čias Márie Terézie sa stal prestížnym kráľovským sídlom. V roku 1811 hrad vyhorel a vyše 140 rokov bola z hradu len ruina. Od roku 1950, keď bol prvýkrát po ničivom ohni zrekonštruovaný, nesie prvky tereziánskeho štýlu. Momentálne má hrad podobu štvorca so 4 vežičkami. Bratislavské korunovačné slávnosti patria medzi najvýznamnejšie kultúrne podujatia a sú v rámci Slovenska najatraktívnejším lákadlom pre zahraničných návštevníkov cestujúcich za kultúrou. Od roku 2003 sa každoročne konajú 4. júnový víkend a približujú históriu Bratislavy v tom najslávnejšom období. Tu v Bratislave bolo korunovaných 18 kráľov a kráľovien. Toto podujatie približuje tie najvýznamnejšie míľniky tejto ceremonie. Kráľ dostáva kráľovskú korunu od ostriamského arcibiskupa a potom pasuje rytierov Zlatej ostrohy. V zápätí nasleduje korunovačná prísaha, že bude zachovávať všetky privilégia, ktoré jeho predchodcovia udelili svojim podaným a šlachte. Napokon je to korunovačný pahorok, kde kráľ sa zaväzuje, že bude brániť celistvosť krajiny. Nech je budúci kráľ! Vieskajte! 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 Dnes počas konania sa slávností z Bratislavského hradu vychádza korunovačný sprievod s asi 150 hercami v dobových kostýmoch. Obrad korunovácie sa počas slávností aj dnes konáva v dome svätého Martina. V uliciach mesta po obrade panuje ľudová veselica. Víno tečie z fontány, konajú sa rytierske turnaje a ohňostroje. Neodmysliteľnou súčasťou podujatia je tiež jarmok dobových remesiel, barokový bál či festival Frankovky. Počas sprievodu sú rozhadzované i pamätné korunovačné žetóny.